Dobrý deň, vítajte na dnešnom webinári, ktorý sa bude venovať metrike Share of Search, ktorá podľa mňa je stále ešte celkom nová a nepoznám veľa ľudí, ktorí by túto metriku hravo ovládali a používali pri vyhodnocovaní marketingových aktivít. Takže dnes to bude celé o Share of Search. Krátko o mne, som Jan Laurenčík, senior konzultant vo výkonnostnej marketingovej agentúre Basta Digital. Okrem toho aj Google Certified Trainer. Keby ste sa chceli so mnou prepojiť na niektorých zo sociálnych sietí, tak sa budem tešiť, ak si ma pridáte na LinkedIne alebo na Twitteri. A skôr ako sa pustíme do tej prednášky, dúfam, že vidíte moje slajdy, tak chcem vám povedať, že sa nahráva tento webinár, to znamená, že dostanete nahrávku, takisto prezentáciu. A keby ste sa chceli čokoľvek spýtať, tak najjednoduchšie je to cez Slido. Kód udalosti je SOS, ako Share of Search. A hneď si to aj otestujeme. Verím tomu, že sa zapojíte. Dá sa to aj tým, že si napríklad naskenujete tento QR kód, alebo idete na slido.com a zadáte tam SOS a ja budem mať na vás hneď otázku, čiže sa oplatí sa pripojiť. A následne potom môžete prostredníctvom tohto nástroj alebo tejto aplikácie sa pýtať, čo vás zaujíma. Mne sa to tu bude rovno ukazovať, čiže možno na tie otázky budem vedieť hneď aj zareagovať. A moja otázka na vás cez Slido je, že či ste už o Share of Search počuli predtým a prípadne iba vďaka tomuto webináru, keďže ste sa prihlásili, tak som zvedavý, že koľko z vás už o Share of Search počulo. Vyzerá, že väčšina z vás. Áno, už tam je nejakých 15 odpovedí, to je stále síce menej ako polovica z tých, čo sú prihlásení na tento webinár, ale už celkom veľká vzorka. Takže väčšina ľudí počula o Share of Search. Dúfam, že dnes zaznie aspoň jedna, dve veci, ktoré sú pre vás nové a možno vás to nakopne k tomu, že Share of Search začnete brať vážne alebo používať alebo sa minimálne pokúšať túto metriku si pre svoju značku vyčísliť. Takže ešte stále pribúdalo zo pár hlasov v tejto ankete. Keď ešte by ste niekto chceli sa pridať, tak ešte pár sekúnd počkám. Slido.com, kód udalosti SOS a rovno na obrazovke vidíte, ako táto anketa dopadla. Čiže 3/4 z vás už o Share of Search počuli. Ani sa možno nečudujem až tak úplne, že ste počuli, keďže už pár ľudí o tom hovorilo, aj to zaznelo na niekoľkých konferenciách, takže kto nie, nebol úplne, že by nesledoval rôzne marketingové kanály, tak asi o túto metriku niekde zakopol. Takže vyzerá, že už hlasy nepribúdajú, takže 3/4 už počula. Share of Search, v jednoduchosti, čo to je, do slovenčiny by sa to dalo preložiť ako podiel na vyhľadávaní, ale to stále nie je asi dosť jasné. V skutočnosti tá metrika je veľmi ľahko pochopiteľná. Rovno tu, ako správny matfizák, dávam vzorec, ako sa Share of Search počíta. Jednoducho zoberieme si vyhľadávanie značky, čiže polopáte povedané, koľko ľudí vyhľadáva moju značku. Takže napríklad naša značka firmy je Basta Digital, takže pozrel by som sa, koľko ľudí toto spojenie v Google aktívne vyhľadáva a predelím to tým, koľko vyhľadáva všetky ostatné konkurenčné značky v kategórii. Čiže viem de facto, koľko z tých ľudí, ktorí sa zaujímajú o nejaké výkonnostné marketingové agentúry, tak hľadá konkrétne moju značku. Čiže v inom svete by to bolo, keby som bol napríklad Tesco, tak si pozriem, koľko ľudí vyhľadáva aktívne značku Tesco, mesačne napríklad, a predelím to súčtom ľudí, ktorí hľadajú Tesco, Kaufland, Lidl a tak ďalej, všetkých relevantných konkurentov. Je to takto polopatie, v skutočnosti, keď sme riešili nejaké technikálie, tak sa tam zvykne dávať pre redukovanie nejakých nežiaducich vecí, nejaký klzavý priemer a tak ďalej, ale k tomu sa všetkému dostaneme. Čiže toto je Share of Search, koľko ľudí hľadá moju značku v pomere k tým ostatným značkám. Mohli by si spovedať, že na čo nám takáto vec je, na čo nám to je vedieť. Nejak mi tu blbnú slajdy, dúfam, že to rýchlo prejde.
A tomu sa tiež budeme venovať. Ľudia, ktorí túto metriku zadefinovali, konkrétne jeden z veľkých marketingových guru, Les Binet, a s ďalšími ľuďmi už sa tomu do tejto metriky obulo viacej ľudí, tak pri takomto diagrame, ktorý vlastne vyjadruje, čo všetko má vplyv na ako sa mojej firme darí z hľadiska financií, čiže aký podiel na trhu, aký obrat, aký kus koláča si viem odhryznúť, čo všetko do toho má vplyv, tak share of search podľa nich je vlastne vyjadrením tejto demand side, čiže tej strany, tej marketingovej rovnice, ktorá hovorí o koľko mám zákazníkov, ako mám veľkú silnú značku, koľko investujem do reklamy, tak zjednodušením alebo proxy, neviem to povedať po slovensky, ale nejakým vyjadrením všetkého tohto je vlastne share of search. Takže nie je to nejaká zanedbateľná metrika, naopak je to niekde na rozhraní marketingu a zasahuje aj do biznisu. A ako to vyzerá, aby som vás neunudil nejakými akademickými poučkami, tak vám rovno ukážem, ako vyzerá táto metrika v praxi. Tuto vidíte share of search pre, myslím, že všetky relevantné malé obchodné reťazce ako Lidl, Tesco, Kaufland, Billa a tak ďalej, tak ďalej. To sme prezentovali niekedy vo februári 2022, ak ma pamäť neklame, na jednom z našich webinárov. A tu vlastne na tomto grafe vidíme, že Lidl zo všetkých malých obchodných reťazcov je najhľadanejšia značka a hľadajú, keď si to pozriem za posledných 5 rokov, niečo medzi 33 až 38% ľudí, ktorí hľadajú nejaké malé obchodné reťazce. Vidíme tu aj ostatných. Zaujímavé na metrike share of search asi takmer nikdy nie je jej absolútne vyjadrenie v tomto konkrétnom čase. Čiže keby sme si teraz pozreli, aký podiel na vyhľadávaní majú jednotlivé značky, nejaké vertikálne napríklad pri týchto malých obchodných reťazcoch, tak takmer nikdy nie je zaujímavé to vyjadrenie dnes, práve teraz, alebo povedzme, že za tento mesiac. Vždy je zaujímavé vidieť túto metriku, ako sa vyvíja v čase. Čiže ako vidíme napríklad tu, modrá čiara Tesco, červená čiara Kaufland. A vidíme na tomto vlastne, na tom grafe, že sa ten share of search, teda podiel na vyhľadávaní týchto značiek, dosť zásadne menil a Tesco začínalo túto v 2016 niekde medzi možno na úrovni 28%. A na konci roka 2021 to bolo už len niečo medzi 15-20%, čiže dosť zásadný pokles. Vidíme, že napríklad Kaufland v tomto share of search to Tesco prekonal. Po lopate povedané znamená, že kedysi ľudia hľadali častejšie Tesco ako Kaufland, ale dnes tomu tak asi úplne nie je. No, stále by ste mohli byť pri tom si povedať, že no a čo? No a k tomu, že no a čo sa dostaneme tiež v priebehu tohto webinára. Tu je ešte jeden príklad, konkrétne pre inú vertikálu a to, alebo iný segment, a to cestovné kancelárie. Ja vám hodím link na takýto share of search report do chatu v tomto nástroji Zoom za sekundu. A môžete si to klikať, keby ste sa nudili z toho, čo hovorím. A sekunda, mali by ste to tam mať. A tento share of search graph alebo graph metriky share of search trošku je rozkákanejší a úprimne nepamätám si, či to je kvôli metóde, ktorú sme použili. Tie dáta nie sú také vyhľadené, ale tiež niečo hovoria. Vidíme tam rôzne vplyvy, nielen také tie bežné marketingové, ale aj konkrétne tu napríklad vplyv covidu, kde sú rôzne poklesy a tak ďalej. Vidíme tu napríklad veľmi zásadný pokles vyhľadávania značky Invia a k tomu, čo to vlastne pre tie značky môže znamenať, keď ich ľudia začnú viac alebo menej hľadať, sa tiež dostaneme v tomto webinári, tak sa môžete na to tešiť. Čiže prečo by niekoho mala takáto metrika share of search vôbec tankovať? Prečo by ste to mali merať a poznať? Oveľa múdrejší ľudia ako ja túto metriku považujú za dôležitú. Mark Grieson ešte veľmi dávno, alebo relatívne dávno, tu už je 2 roky, 24. september 2020, respektíve niekedy v tom období, a povedal, že je čas, aby metriku share of voice, ktorú veľa marketerov pozná, hlavne z veľkých značiek, sme nahradili práve share of search. Je to kvôli tomu, že na rozdiel od share of voice, ktorá sa veľmi ťažko kalkuluje,
pre veľa značiek, tak share of search relatívne jednoducho a vyjadruje nie nejaké odhady, výpočty, ale reálny dopyt po nejakej značke. Povedal to už relatívne dávno. No a potom si mi nejak slide nepreklikol, ale potom chceli zadefinovať share of voice pre digitálnu éru. No a Lesbinet dumal nad tým, ako vedel, ale a snažili sa share of voice odčítavať nejako z toho, aký buzz na sociálnych sieťach a rôznych iných miestach vyvolávajú nejaké značky, čiže o kom sa veľa hovorí. Zistili, že to im veľmi nepomôže, lebo aj ako tento citát, čo vidíte teraz, hovorí, že veľa ľudí hovorí o niečom, ale reálne si potom kúpi niečo iné, čiže hovorí o Porsche, kúpi si Ford. Takže tú ideu, že budú nejakým spôsobom updateovať share of voice, zamietli a začali sa pozerať po iné metriky, a to konkrétne share of search, keby som to vyjadril na tom, ako tie metriky spolu súvisia, tak share of voice, metrika, ktorá vlastne hovorí o tom, ako veľmi ktorá značka kričí, preto sa to aj volá share of voice, znamená toto, koľko vlastne investuje do reklamy, čiže sa sčíta, koľko dá do billboardov, do televízie, blabla, do digitálu a tak ďalej, tak ďalej. A to vlastne je ten share of voice tej značky. Share of search je metrika, ktorá je trocha nižšie v tom nákupnom lievíku, kvôli tomu, že share of search nehovorí o tom, čo robí tá značka, ale aký to má vplyv na tých ľudí. To znamená, že čím viacej značka investuje do marketingu a reklamy, tak ak to nerobí úplne zle, tak sa dá čakať, že tým viacej ľudí bude tú značku poznať a v nejakej chvíli bude aktívne vyhľadávať. Čiže share of search je trochu nižšie v tom nákupnom lieviku a kúsok pred tým, kde už je share of market, čiže podiel na trhu. Čiže to už, čo sa potom reálne z tých ľudí, ktorých našim marketingom oslovíme, prejaví do toho, že niečo kúpia. Ako som vravil, share of search reprezentuje stranu dopytu, nie ponuky. Pár takýchto vecí budeme mať na upresnenie. Rôzni odborníci, a väčšinou sa to vždycky pripíše potom nakoniec Lesovi Binetovi, alebo Les Binetovi, ktorý share of search najagilnejšie ospevoval, hovoria, že medzi share of search a share of market existuje silná korelácia. A to je to, čo z tej metriky je možno, že už do reálneho marketingového sveta najprínosnejšie, že ako sme videli, ako sa hýbe ten share of search, či videli sme tam, ako Kaufland predbehol Tesco, tak je tam korelácia, nie je kauzalita, to znamená, že nie je to také, že to nevyhnutne musí zvýšený share of search znamenať, že sa potom zvýši aj share of market, čiže podiel na trhu, ale je tam nejaká korelácia. To znamená, že viete, až 83% share of market vysvetľuje share of search. A viete vlastne pomocou share of search niektoré veci v marketingu aj o vašom podieli na trhu predvídať. Vyriešili to v viacerých kategóriách, jazykoch, krajinách, čiže nie len napríklad, že e-commerce svet, ale aj naozaj veľké značky. Platí, že zo share of search sa dá pracovať pre značky, ktoré niekto reálne vyhľadáva. Čiže nebavíme sa tu o značkách, ktoré vyhľadáva 5 ľudí, ale musí mať nejaký share of search, aby sa to prejavil na share of market. Tu sú aj nejaké modely akademické za tým, kde skúmali, ako veľmi sa ten share of search, respektíve share of market, dá vysvetliť share of search. Variovalo to od pár 0,33 až po 0,99, čiže 33% až 99% v rôznych kategóriách za rôznych situácií, ale reálne sa tomu venovali vedeckým spôsobom. Tá korelácia medzi share of search a share of market je dynamická. Väčšinou, keď sa share of search mení, tak sa mení aj share of market. Tu sú ukážky troch segmentov, jeden je FMCG, druhý education, tretí sú nejaké holiday značky z UK, čiže v rôznych prípadoch rôzne, ale vo výsledku sa ukázalo, že tieto dve metriky spolu súvisia. Polopate povedané, ak budete sledovať share of search a budete ho dávať do súvisu s vašim podielom na trhu, je veľká šanca, že sa ukáže, že to spolu tieto dve čiary sa hýbu podobným smerom, čiže share of search vám bude slúžiť ako veľmi dobrá
buď skore varovanie, pokiaľ to pôjde do kytek takzvané, čiže niekde zle, alebo skore pozitívne varovanie, alebo pozitívna správa tým, že asi niečo robíte v marketingu dobre, keď sa share of search mení a budete sa tešiť, keď sa takým spôsobom bude meniť aj share of market. Tá predpoveď, alebo ako to Lesbinet povedal, že share of search je leading indicator, čiže predstihový ukazovateľ, ak by som to mal po slovensky povedať, tá predpoveď, že ako share of search sa hýbe a potom sa, veríme, bude hýbať share of market, je býva s rôznym časovým, jak to povedať, že odstupom. Tu vidíme značku LG a vidíme, že ten odstup je niekde niekoľkomesačný a rozní sa to podľa toho, že či ide o auta, kde ide o 12 plus mesiacov, alebo ide o niečo, kde to rozhodnutie býva spontánnejšie, kde ten predstih share of search, respektíve vývoja share of search oproti share of market je len zo pár mesiacov, napríklad 3. Čiže ten býva rôzny. Pri autách je to viac ako 12 mesiacov, telefóny do 6 mesiacov a vyskúmali, že pri poskytovateľoch energie to býva aj menej ako 3 mesiace. Čiže to je ten čas, ktorý share of search predbieha share of market. Ďalšia pravda, čo sa zistila, je, že existuje vzťah medzi mediálnym rozpočtom, share of voice a share of search. A vidíme tu niekoľko príkladov. Tuto vľavo vidíme, že značka znížila investíciu do marketingu v porovnaní so svojimi konkurentami. Share of voice je v tomto prípade, ak správne vidím na grafe, oranžová čiara. A tak toto malo potom vplyv na share of search, čiže budget versus počet ľudí, ktorí hľadajú tú značku. Tu vidíme jeden príklad. Tu vidíme ďalšie príklady, kde vľavo táto značka, oranžová čiara je opäť mediálny rozpočet. Táto značka začala v tomto období investovať do televíznej reklamy, čiže náklady brutálne stúpli a vplyv na share of search tam bol prakticky hneď. To bol investícia do TV reklamy. Tu sú dve rozličné značky, kde investícia v tomto prípade bola presunutá z TV do sociálnych sietí. Čiže investícia síce bola vyššia, ale z niečoho, čo zasahuje veľa ľudí do sociálnych sietí, share of search klesal. Vpravo je to z úzkeho cieľenia zmenené na široké, takže vidíme, že takisto to malo vplyv na share of search. Niekto tu dáva otázku, ak sa nemýlim. Vladislav Varga sa pýta cez Zoom, odporúčam na úce Slido. V akom nástroji sledujeme, odkiaľ sú data pre malé obchodné reťazce alebo weby cestoviek? Nástroj, čo som poslal link, tak to je Google Data Studio a data, budem o tom o chvíľku hovoriť. Takže dostanete na to odpoveď. Ďakujem za otázku každopádne. A ešte sa niekto pýtal vlastne priamo v Slido, čo znamená SOR, to je share of revenue. Niekedy sa share of market ťažko vyratáva a respektíve ťažko zisťuje, keďže nemáme veľakrát dáta o tom. Veľké firmy to zvyknú mať, napríklad telekomunikačné operátory, že koľko kto má SIM kariet v úvodzovkách predaných, koľko kto má firemných zákazníkov, ale pre veľa stredných a menších firiem je to prakticky nemožné zistiť nejaký podiel na trhu. Čiže sa potom používa share of revenue, čiže sa zoberie z Finstatu obrat firiem a tak, takým spôsobom, pokiaľ majú veľmi prekrývajúce sa služby, tak sa dá aj takým spôsobom zisťovať. Poďme ďalej. Skontrolujem rýchlo čas, sme v pohode. Neexistujú žiadne zaručené pravidlá, ktoré by platili pre všetky značky v rôznych segmentoch. Dobre je, čo sme sa naučili my, tak je dobré sa pokúšať o to zisťovať, či ten share of search, či táto metrika vysvetľuje nejakým spôsobom ten podiel na trhu. A to je prvé. A druhé je porovnávať share of search s rôznymi inými metrikami, ktoré v marketingu máme k dispozícii, lebo aj samotný Lesbinet, ako sme videli na rôznych príkladoch, vychádzali tie dáta rôzne. Share of search má dokonca súvisť aj s takými metrikami, ako je mentálna dostupnosť, ako vidíme na tomto prípade, čiže mentálna dostupnosť je niečo, či niekomu spontánne napadne vaša značka naprieč rôznymi krajinami. To trošku zmenilo ten model, ktorý som ukázal predtým,
a kde tá DemandSight aj mentálna dostupnosť je vlastne vysvetlená Sheriff Search, alebo dá sa vysvetliť Sheriff Search. A prečo si myslím, že Sheriff Search sa oplatí túto metriku používať? Kvôli tomu v prvom rade, že na rozdiel od veľa iných metrik, buď z nejakých prieskumov, alebo keď niekto si vyhodnocuje Share of Voice, tak Share of Search je presnejšie, podľa mňa táto metrika je presnejšia, kvôli tomu, že je nižšia v nákupnom lieviku. To som ukazoval. Zároveň je dostupnejšia, lacnejšia. Zisťovať tieto dáta nie je také nákladné, ako zisťovať Share of Voice, čo robia prieskumné agentúry a nestojí to málo, čiže dostupnejšie, lacnejšie pre menšie značky. Share of Search viete zistiť v úvodzovkách na kolene aj sami za veľmi lacno. A zároveň tie dáta Share of Voice veľakrát firmy vyhodnocujú napríklad raz ročne. Hej, že tým, že to je také drahé a relatívne komplikované, tak sa to nerobí častejšie. Share of Search viete mať aj po mesiacoch, keď treba. Z našej skúsenosti sa ukázalo, že aj pre B2B, kde ani tie počty vyhľadávaní značiek možno nie sú také veľmi vysoké, a ani sa štandardným spôsobom nedá nejaký Share of Voice zisťovať. Čiže aj pre B2B častejšie máme dáta, dostupnejšie, lacnejšie, presnejšie, no prečo by ste to nechceli? Ukážem ešte zo pár príkladov. Tu je už spomínaný Share of Search pre maloobchodné reťazce. Tu je ukázané, že sa dá robiť aj pre ani nie, že akože všetky značky na trhu, ale pre nejaký výsek služieb, ktorú tá značka poskytuje. Čiže v tomto prípade my sme sa pozreli na iba vyhľadávania konkrétnej služby alebo produktu poisťovní, povinné zmluvné poistenie auta. Tu sú tri slovenské poisťovne a riešili sme len túto časť. Keďže poisťovne každá ponúka niečo iné, a nie všetky všetko, čiže cestovné poistenie, životné poistenie, poistenie nehnuteľnosti a tak ďalej, poistenie auta, tak sme sa pozreli len na nejakú časť. Čiže zoberieme si brandové vyhľadávania a poisťovňa plus kľúčové slovo PZP, povinné zmluvné poistenie a tak ďalej, a tak ďalej. A dá sa s tou metrikou pracovať aj takto. Čiže len s nejakou podskupinou služieb, dokonca na tých grafoch sa dajú detekovať nejaké významné marketingové aktivity jednotlivých značiek. V tomto prípade tu vidíme kampaň Unionu, ktorá bola v tomto období podľa toho, čo sme našli na YouTube, kde bol výrazný nárast Share of Search, alebo tú kampaň Kooperatívy červená, kde bol takisto výrazný nárast potom toho, koľko ľudí hľadalo túto značku v porovnaní s ostatnými. Takže aj tak sa dá použiť. Tu vidíme Share of Search v inom vyjadrení v tabulke, s hodnotami za celý rok, s medziročným porovnaním, čiže aj tak sa dá, keby ste chceli mať v reportoch vašej firmy toto na pravidelnej báze, aj takto sa to dá vizualizovať. A tu vidíme takisto len výsek služieb, konkrétne bank, produkt študentský účet a slovenské banky a Share of Search. Či vidíme, že ktorá banka si ako viedla v tom období, keď sme tento report robili. A čiže dá sa to, opäť zdôrazňujem, zobrať len pre nejaký konkrétny produkt, ak tie firmy nemajú nejaký 100% prienik toho, čo poskytujú. Tu je Share of Search metrika vyjadrená pre slovenskú značku cyklistického oblečenia Isador, ktorá robila už minimálne dva roky po sebe veľkú kampaň počas najväčšieho cyklistického sviatku Tour de France a vidíme, akým spôsobom to zamávalo s metrikou Share of Search, ako reálne to malo veľký vplyv oproti iným konkurentom. Konkrétne na nemeckom trhu, čiže to bola ich kampaň. Tu vidíme dáta, ktoré nám poskytol WebSupport, slovenská značka, ktorá poskytuje webhosting a domény. A takisto vidíme, jediní nám poskytli aj dáta Share of Market, čiže podiel na trhu, aký mali. A vidíme, keď túto metriku oni vykalkulovali za obdobie už veľmi dlhé, od 2007, respektíve 2010 až do roku 2020, že tie dve čiary idú rovnakým smerom. Čiže s nejakým predstihom, s nejakými nepresnosťami možno, ale tá metrika nám veľa hovorí o tom, že ako sa môže vyvíjať náš biznis. Poďme sa pozrieť na to, ako sa Share of Search dá merať. Už sa to niekto aj pýtal. A aj sa tým smerom
sú tým smerom idú vaše otázky v slajdo, čiže dovolím sa ich nečítať, ale myslím si, že hneď dostanete odpoveď. V prvom rade si identifikujeme tie výrazy, čiže to, ako ľudia hľadajú jednotlivé značky. Nie je to vždy nejaká jednoduchá vec, keďže, neviem, napríklad Slovenská sporiteľňa SLSP, a teda, čiže rôzne verzie ľudia používajú, ale ukážeme si, ako k tomu pristupujeme my. Tie dáta k tomu si stiahneme, čiže zabezpečíme si k tomu hľadanosti tých kľúčových slov, vypočítame share of search. Najlepšie, keď sa používa 12-mesačný klzavý priemer. Dúfam, že sa nespýtate, čo je to klzavý priemer, ale tak to je proste. Neviem úplne presne, čo to je klzavý priemer, ale viem, že to tak má byť. A bonus je overenie korelácie s trhovým podielom. To je veľký bonus, keď niekto takéto dáta má a môže si to overiť, potom oveľa viac vie buď tej metrike prikladať váhu, alebo naopak na ňu nepozerať, keď to vôbec nesedí. Ukážeme si aj dôvody, prečo by to mohlo nesedieť. Kedy ste chceli vidieť, že odkiaľ sú tie dáta, niekto sa pýtal, že či sa dá vypočítať z Google Trends dát. Áno, dá sa. Aj tak to robí väčšina marketerov, ktorí túto metriku používajú. My sme to skúšali aj inými spôsobmi, ukážem akými, ale Google Trends data to je to prvé, skiaľ môžete čerpať. Dopredu, prvé, čo poviem je, že úplne ideálne je, keď použijete pre jednotlivé značky tzv. Company data. To znamená, že v niektorých prípadoch Google vie, že keď tam napíšem Tatra banka, vie, že to je banka a nám aj napíše, či nás zaujíma táto banka. Máme možnosť vybrať aj kľúčové slovo, nie banku, čiže len prosté kľúčové slovo. Ak používame company data, je to presnejšie. Je to kvôli tomu, že Google pod tie company data už sám vie zlúčiť viaceré verzie toho, ako tú inštitúciu, značku, banku, firmu a teda ľudia vyhľadávajú. Čiže TB, Tatra banka a tak ďalej a tak ďalej. Československá obchodná banka alebo ČSOB a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tu to je lepšie brať tie company data, ak sú k dispozícii, nie vždy sú. Nie vždy sú, a tu je ukážka, že Lidl, ak sa nemýlim, tak sme na slovenskom trhu nenašli, že by Lidl považoval Google za firmu, naproti tomu ostatné supermarkety. Áno, takže keď nemáme tie, tak musíme používať tzv. Search term data, čiže priamo tie kľúčové slova. Keby niekoho zaujímalo, ako Google klastruje tie kľúčové slova, čiže čo všetko berie dokopy, tak je za tým celá veda. Hej, a že aj keď si prečítate návody, nebudete múdrejší. Tie search termy zahŕňajú iba vzorku dát, čiže nie všetky, nie 100%, ale budeme veriť, že to tak Google robí pre všetky search termy a nebudú z toho vznikať nejaké nepresnosti. To je ukážka toho, ako keď zoberieme company data Slovenská sporiteľňa, to je tá modrá čiara, vidíme, že je celý čas najvyššia. To znamená, je veľký predpoklad, že zahŕňa všetky tieto varianty ako Slovenská sporiteľňa SLSP, Slovenská sporiteľňa s diakritikou a dokonca aj George. Čiže tie firmné dáta sú preto presnejšie. Toto sú tie search termy, keď si vyberiem akože nejaké konkrétne znenia. Vyberáme si takú verziu, ktorá je najhľadanejšia, čiže nebudeme pracovať so všetkými. Väčšinou diakritika nie je potrebná, čiže nepotrebujete tam dávať varianty aj jedna, aj druhý. Väčšinou tá bez diakritiky bude hľadanejšia. Čiže vždy stiahneme dáta s najvyššou hodnotou, čiže najhľadanejší výraz tej značky. Plus nejaké ďalšie k tomu. Sčítame pre jednotlivé spoločnosti, vyberieme si tú firmu, ktorá je líder, čiže to, keďže Google Trends pracuje s pomernými dátami, neukazuje nám presné hodnoty hľadanosti, tak ten najhľadanejší bod z celého tohoto grafu je pre nás tá maximálna hodnota a to budeme používať pri výpočte, ako tu, ktorej budeme to s tým všetkým počítať. Tu je ten vzorec už aj presne s tým klzavým priemerom a to bolo k tým Google Trends dátam. My sme Share of Search začali používať ale s inými dátami a konkrétne s Google Ads dátami, čiže sme nebrali dáta, ktoré už Google nejakým spôsobom požul, predžul a tak ďalej, ale išli sme na dreň toho a používali sme pri Share of Search naozaj veľké množstva kľúčových slov pre jednotlivé značky. A mne to z nejakého dôvodu je sympatickejšie, ale naozaj ten názor sa mení. Takto to vyzerá, keď si pozrieme hľadanosť nejakých konkrétnych kľúčových slov, v tomto prípade KOB jednota, že vidíme, že sa dostaneme k nejakým číslam, čiže nie tým pomerným údajom, že túto značku hľadá
70% ľudí, túto 30 a tak ďalej, ako dáva Google Trends, ale pri týchto dátach, ktoré berieme z Google Ads, čiže z toho reklamného systému, tak sa dostaneme k presným hodnotám. Pri tomto prístupe je dobre hľadať čo najviac rôznych variant výrazov, ako sa tá značka vyhľadáva. Očisťujeme to od toho, čo zjavne Google takzvané klasterizuje, to znamená, že jedno aj druhé, Milk Agro a Milk Agro spolu, považuje za to isté kľúčové slovo. Dôkaz je ten, že tam dáva rovnaké, úplne rovnaké hodnoty po mesiacoch v takých prípadoch. Najčastejšie sa to deje pri diakritike, spojené slovo, oddelené slovo, jednotné číslo, množné číslo, prípadne nejaký slovosled. Tieto dáta dáme preč, aby sme tam nemali duplicitne. Tie Google Trends sú pri porovnaní s Google Ads dátami vhodnejšie pre veľké značky. Pri menších značkách sa nám osvedčilo Google Ads data, vtedy potrebujeme naozaj veľa výrazov, precízne tie dáta čistiť. Dobrá správa je, že to nemusíme opakovať často, pretože pre väčšinu značiek tie brandové výrazy, ako ľudia zvyknú tú značku hľadať, sa nejako drasticky počas roka nemenia. Sú proste niekoľko verzií, koľko ľudia používajú a stačí nám potom pri aktualizovaní dát si len stiahnuť hľadanosti pre tie, čo už máme, čiže nie je to nejaké pracné, už potom je to pracné na začiatku, potom to pracné nie je väčšinou, že už sa to len aktualizuje. Tu je ukážka, ako tie dáta vyzerajú pri rôznych prístupoch pri výpočte share of search. Tu sú share of search dáta bez toho klzavého priemeru, z dáta z Google Ads, čiže vidíme, že sú také nejaké skackajúce, ako som ukazoval niektoré tie share of search reporty aj predtým. Čiže Google Ads dáta bez moving average, tu je na rovnakú vertikálu pohľad. Čakajte. No, som sa nejak zamotal. To je bez moving average a Google Ads dáta. Tu je 12-mesačný klzavý priemer a Google Ads dáta. Vidíme, že už máme ten graf pekne vyhladený a možno, že jednoduchší na analýzu. A tu sú Google Trends data, čiže vidíme, že sú tam aj trochu iné hodnoty a plus minus to poradie tých značiek sedí, ale sú tam aj trochu iné hodnoty. Preto je dobré share of search tým, že Google data, ktoré zverejňuje, môže byť čierna skrinka, si porovnať so share of market, či tam sedí, či nám to ukazuje správne, či to dáva zmysel. Potom ako vieme, že ako sú jednotliví hráči na trhu zastúpení a tak ďalej a tak ďalej, aby sme nepracovali s nesprávnymi dátami. Na čo si dať pozor, okrem toho, čo som už hovoril, jedna taká veľmi zaujímavá vec v tomto, ktorá ovplyvňuje share of search významne, ale väčšinou nemá žiadny vplyv na podiel na trhu, skôr negatívny, sú rôzne škandály, čiže pri analýze share of search je dobré tú vertikálu poznať a ak sa stane niečo ako na tomto slajde, že mal UPC výpadok, poskytovateľ internetu mal výpadok, brutálne stúpol počet vyhľadávaní značky, ale zrejme kvôli reklamáciám, sťažnostiam a tak ďalej a tak ďalej. A zrejme to nebude mať pozitívny vplyv na share of market. Čiže na takéto veci treba dať pozor a keď sa udejú, tak ich odfiltrovať z toho, aby sme nemali tie dáta takto znečistené v úvodzovkách. Podobné Lesbinet upozorňoval na to, že keď mal Volkswagen emisnú kauzu s autami, tak takisto stúpol share of search, čiže počet ľudí, pomer ľudí, ktorí Volkswagen vyhľadávali v porovnaní s inými značkami aut, ale opäť nemalo to zrejme pozitívny vplyv na share of market. Čiže takéto veci treba o nich vedieť, čiže tú vertikálu dobre poznať a na takéto veci potom nebrať do úvahy a z tých dát dostať preč. Potom, na čo si treba dať pozor, sú malé firmy s nízkymi hodnotami na Google Trends, ktorý sa to dá robiť takým spôsobom, že priemerujeme jednotlivé dni po sebe, čiže zoberieme si viac dní, spracovať tie dáta po dňoch, nie po mesiacoch, ako to robíme pri iných. Takisto si treba dať pozor na to, keď značky predávajú rôzne produkty, čiže napríklad Apple predáva iPhony, MacBooky, Samsung predáva mobily, TV, chladničky a tak ďalej, tak ďalej. Keď chceme v takomto prípade používať share of search, je dobre pracovať aj s tým, že zapojiť do toho, aký podiel na obrate firmy majú jednotlivé produkty. Čiže ak napríklad pri
Apple 30% z celkového obratu tvoria mobily, tak môžeme share of search týmto vynásobiť a bude to presnejšie. Share of search, keby vás to zaujímalo, tak ešte mám pre vás ďalšie zdroje. Sú na tomto slajde, mám nejaký článok o tom v stratégiách, hovoril som o tom v podcaste Doba digitálna. Sú tu aj zdroje od iných autorov. Margaritson, Lesbinet, čiže v prezentácii, ktorú dostanete, môžete si o tom prečítať viac. A ja som chcel povedať ešte to, že ako vám vieme pomôcť, keby vás share of search ako metrika zaujala, vieme zaškoliť váš tím alebo vašich marketerov, marketerky, ako môžu share of search používať pre vašu značku. Vieme pomôcť so získaním dát, ak s takým vecem nemáte skúsenosti, a takisto s tvorbou reportu, ako ste videli pre a tie cestovné kancelárie, také niečo vieme pripraviť a môžete potom to používať pri vyhodnocovaní vašich marketingových aktivít. Poďme na tie otázky. Ak máte otázky k share of search, neváhajte, choďte na slido.com, napíšte tam SOS ako share of search a môžete napísať otázky. Idem sa pozrieť, ktoré som ešte nestihol odpovedať, takže na túto prvú. Ako sa berú do úvahy preklepy alebo rôzne verzie spellingu Kaufland, Kaufland, Kaufland? No pri rôznych prístupoch rôzne, čiže keď berieme dáta z Google Trends, tak nejako, spolieham sa na to, že Google všetky tieto kľúčové slova vie dať dokopy. Keď používame Google Ads data, tak sa používajú všetky možné verzie spellingu, ktoré majú relevantný počet vyhľadávania, ktoré niečo s tým share of search robia, čiže ktoré majú v porovnaní s ostatnými vyhľadávaniami značky zaujímavý počet. Tie berieme do úvahy. Ak sme malá organizácia, na základe čoho viem, že má pre nás význam začať riešiť share of search? No, stačí možno dať si do Google Trends, napíšte do Google Google Trends, trendy, trends, a napíšte tam vašu značku a uvidíte, či tam niečo vidíte. Napíšte tam vašu značku, vašich konkurentov a keď tam budú nejaké, keď ten graf bude ukazovať niečo, nebude to rovná čiara, tak vtedy pokojne má význam riešiť share of search. Pokiaľ to nebude, tak to možno budete riešiť o pár rokov. Ďakujem pekne za otázku. Ak budú ďalšie, tak neváhajte ich položiť cez Slido. Share of revenue som vysvetlil a nemáte za čo. A či vieme share of search vypočítať aj z Google Trends, kde získame vstupné dáta? Áno, aj z Google Trends, to som hovoril, čiže nie je s tým žiadny problém. Aj to tak robí väčšina ľudí v marketingu. Ja som v tomto trochu taký skeptický pri Google Trends, keďže oveľa radšej mám, keď viem, že s akými dátami pracujem a nie keď Google rozhodne, s akými dátami pracujem, ale nie na to jednoznačný názor na trhu. Čiže väčšina ľudí pracuje s Google Trends. Predpokladám, že kvôli tomu, že pracovať s reálnymi kľúčovými slovami je oveľa komplikovanejšie, ale ja mám z toho pocit, že mám potom väčšiu kontrolu, čo beriem do úvahy. Čiže ak napríklad budem brať pri bankách do úvahy názov ich internet bankingu, čiže George pri SLSP, a keď niekto hľadá Tatra banka IB alebo niečo také, tak viem, že som to zobral do úvahy pre každú banku a neujde mi tým pádom nejaké kľúčové slova. My sme pri jedným z prvých reportov share of search, ktorý sme robili pre banku konkrétne, pracovali s minimálne stovkami kľúčových slov, ak nie viac. Čiže bolo tam naozaj veľa, bolo to z nášho pohľadu presné. Sú tam problémy pri tej klasterizácii, čiže niekedy, keď sa pozrieme na tie dáta, vidíme, že 5 z nich má úplne rovnakú hľadanosť, tak vieme, že niekde je problém, ale v takých situáciách pri používaní Google Ads dát, čiže tých reálnych kľúčových slov, aspoň vieme, ktoré sme vyhodili a keby sme si to neskôr rozmysleli, vieme ich tam doplniť naspäť. Oplatí sa z vášho pohľadu optimalizovať reklamy na podiel vyhľadávania, napríklad na Google Ads je tento spôsob možný, ak sa nemýlim. No to je úplne iné niečo toto, podiel na vyhľadávaní. A to nie je to isté, o čom som ja dneska hovoril. Ak si ak sa rozumieme teda, vy asi myslíte impression share, čiže to, koľkokrát sa zobrazila reklama, akože je to moja obľúbená metrika, ale s týmto to nesúvisí vôbec. Je to, tá metrika impression share hovorí, koľko
krát, keď sa mohla zobraziť vaša reklama, sa zobrazila. Čiže je to trochu iné. Môžu aj, sa aj obsahové reklamy prejaviť na Share of Search? Pri akých online aktivitách pociťujete najväčšie zmeny na Share of Search? To je taká meteorologická otázka. No, akékoľvek reklamy sa môžu prejaviť samozrejme na Share of Search, keď majú nejaký výtlak, keď niečo robia s hlavami ľudí, ktorí potom vyhľadávajú. A zrejme najväčšie zmeny na Share of Search budú mať tie aktivity marketingu, ktoré zasahujú veľké množstvo ľudí. Čiže určite také veci ako televízna reklama a podobné. Čiže buď veľké kampane, alebo veľké kauzy, alebo niečo, čo proste zasiahne veľa ľudí. Čiže pokiaľ je obsahová reklama taká, že zasiahne veľa ľudí, tak aj tá môže mať samozrejme vplyv na Share of Search. Ako môžeme vypočítať Share of Search z Google Trends, ak Trends neukazuje presný objem vyhľadávania? Nie je to z Google Trends extrémne nepresné? To je na mňa veľmi ťažká otázka, keďže ja sám som Share of Search nikdy nepočítal, ale tie dáta, čo sú v Google Trends, oni sú len ako keby že normalizované, čiže už ich máte predspracované. Čiže vy, keď si tam dáte do porovnania jednotlivé značky, tak Google povie, koľko percent hľada ktorú značku. Čiže nie som síce najbrilantnejší matematik na svete, ale dá sa z toho si to previesť na to, čo máme ako vstupné dáta do Share of Search. My to tam máme len proste v percentách, čiže v pomerných dátach. Či to je, alebo nie je extrémne nepresné, to na to sa ťažko odpovedal, na to mali slúžiť niektoré z tých grafov, čo som ukazoval, kde to niektorí ľudia reálne akože akademickým spôsobom sa snažili dokázať, že ako súvisí Share of Search so Share of Market. A čiže oveľa múdrejší ľudia ako ja sa tým zaoberajú, aby to ukázali, že to má zmysel sledovať tú metriku. Aké iné relevantné metriky sledovať aj zo Share of Search, okrem tých, čo ste spomínali, napríklad v prípade štandardného e-shopu alebo blogu? No, asi ťažká otázka v tomto, lebo metrik, ktoré by ste mohli sledovať pri e-shope alebo blogu je veľa, ale ak myslíte také, ktoré niečo hovoria o vyhľadávaní, akože o tej značke ako takej, tak pre mňa Share of Search je dosť dostatočná metrika kvôli tomu, že vyjadruje, či naše marketingové aktivity niečo robia s tým, ako sa ľudia správajú. Takže samozrejme môžete potom sledovať aj iné veci, ako napríklad počet nákupov, počet vložení do košíka, počet návštev na webe a tak ďalej. Tak ďalej. Moje obľúbené je také metriky, čo málo kto sleduje, že koľko ľudí príde na úvodnú stránku webu a bez nejakej reklamy, čiže z Google alebo priamým spôsobom. Takisto v čase, veľa tých metrik v čase začne mať zmysel, nie že si to pozriem za tento mesiac a poviem, že pokleslo to, ale pozerať to v čase s medziročným porovnaním a tak ďalej. Čiže také tie veci, ktoré ľudia urobia spontánne, ako je napríklad vstup na web, to je niečo, čo priamým spôsobom, to je niečo, čo v dlhodobom hľadisku, ak sa vyvíja smerom, ktorým chceme, tak je určite výborné. Má Share of Search zmysel aj na veľmi fragmentovaných trhoch s veľa hráčmi? Neviem na to odpovedať, ale podľa mňa Share of Search môže mať zmysel aj keď nezoberieme celý ten trh, čiže všetkých možných konkurentov, ale zoberieme len tých, čo nás najviac zaujímajú. Že nemusí to byť také, že urobili ste chybu, keď ste tam niekoho z tých hráčov nedali, môže to byť dve, tri značky a aj tak to môže mať zmysel. Niektoré veci nebudete možno vedieť vysvetliť, keď nezoberiete relatívne veľký počet konkurentov, ale jedna vec pri Share of Search je zaujímavá, malo kto si uvedomuje, že ak by celý trh poklesol, možno by to malo byť, mohlo byť a aj bolo vidno na tom Share of Search pre cestovné kancelárie, že Share of Search je podiel. To znamená, že keď celý trh klesne, keď ľudia zrazu kvôli vojne alebo kvôli pandémii alebo kvôli niečomu inému prestanú chcieť cestovať a prestanú hľadať všetky dovolenky a všetky cestovné kancelárie nejakým napríklad o polovicu poklesne, tak Share of Search na tom grafe nemusíte nič spoznať, nemusíte nič zbadať. Môže vyzerať podobne, síce ľudia začali o polovicu menej mať chuť cestovať,
ale mňa z tých cestovných kancelárií stále hľadá 30%. Čiže to je graf, ktorý vám nepovie nič o nejakom, nepovie veľa o tom, ako sa správa celý ten trh, ale povie vám v porovnaní s konkurentami, ako veľmi sa hľadá moja značka. Čiže aj na to som myslím, že odpovedal. Ak klient dlhodobo používa last click atribučný model, ako vieme reálne očistiť výkon searchu a z toho premeniaci share of search od úspešnosti reklamy ako takej? Jo, aj to je otázka, to musím sa veľmi zamyslieť, aby som pochopil. No, podľa mňa sa nerozumieme v tom, že share of search nie je niečo, čo, že viete očistiť výkon searchu. To nemá nič spoločné s tým, napríklad, že ako robíte SEO, alebo že koľko ľudí príde organicky na web, to je len o tom, koľko ľudí spontánne hľadá vašu značku. A na to má vplyv, ako sme videli v tom jednom diagrame, nie len váš promotion, čiže ako robíte kampane SEO, máte reklamu v televízii, alebo ako tvoríte obsah na sociálne siete, ale má na to vplyv, koľko máte zákazníkov, čiže keď má Telekom, neviem, 200 000 zákazníkov, no tak nejaké percento z nich do toho Google ten Telekom napíše, alebo si chce pozrieť faktúru, alebo napísať sťažnosť, alebo chce si vybaviť novú simku a chce zistiť, či majú otváracie hodiny, či sú otvorení. Čiže veľa iných vplyv má, veľa iných vecí má vplyv na to, koľko ľudí spontánne bude vašu značku hľadať. Čiže share of search určite nie je metrika, ktorú by sme mali teraz akože, ktorou by sme mali posudzovať našich marketérov, marketérky, že ako im to ide. To je len jedna z tých zložiek, ktoré na to má vplyv. Čiže akýkoľvek atribučný model s tým nemá podľa mňa žiadny súvis. Dúfam, že som vás nesklamal veľmi. Žiadne ďalšie otázky tu nevidím. Čas sme naplnili podľa mňa. Veľmi pekne ďakujem, že ste tu vydržali drvia väčšina z vás až doteraz. A keby ste mali k share of search akékoľvek otázky, tak neváhajte na ten e-mail, keď vám pošleme prezentáciu, záznam, odpísať, čo vás zaujíma, keď sa chcete o tom porozprávať, ako vám môžeme pomôcť, som spomínal. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa uvidíme pri nejakom ďalšom webinári opäť. Majte sa pekne. Thank you.